Ľudia si predstavujú. Predstavujú si rôzne veci. Tam, kde ich predstavivosť končí, začínajú pochybnosti. Mám rád vetu, kým neuvidím, neuverím. Stretáva sa u mňa s obrovským nepochopením. V čom som iný? Dokážete pochopiť? Nie. Nepoznáte ma. Ale mám rád veci, ktoré máte radi aj vy. Užívam si to, čo mi život ponúka. A že toho nie je málo. Tak poďte. Pozrite sa. Spoznajte ma. Vidím inak. Vidím zvláštne. Svet sa mi premieta v spleti zvukov a dotykov. Vnímam ich a tvorím si obraz. Viem, kde sa mi to páči. Vyberám si. Vychutnávam si. Môj svet je jeden dotyk. Som človek. Chodím po svete v sprievode bielej palice. Ľudia ma nazývajú nevidiacim. Ale ani netušia, ako veľmi sa mýlia.